Dobrý deň. Veľmi som rada, že dnes sa tejto téme, ako je multidisciplinárna spolupráca pri ochrane detí pred násilím, venuje takáto pozornosť. Táto problematika si zaslúži každú jednu sekundu z toho nášho času. Ja by som dnes chcela porozprávať trošku viac o tom, ako sme na tom na Slovensku s implementáciou toho všetkého, čo ste počuli. A viem, že veľa toho zaznelo už z úst mojich predrečníkov, či už to bol Tomáš Balogh alebo Švana von Blixen. Napriek tomu sa budem snažiť, aby to pre vás nebolo nejaké duplicitné a nudné. Taký úplný základ, ktorý by sme si mali povedať, že čo je to vlastne ten Barnahus, pochádza z Islandu. Teda to slovo je škandinávské, barn znamená dieťa a hus znamená dom, čiže je to dom pre dieťa. To je taký teda doslovný preklad. A v Európe je to naozaj popredný model ako najlepšia prax, ktorá sa používa v celom svete pri ochrane detí pred násilím, v multidisciplinárnej spolupráci, ale tá úplne základná myšlienka je uľahčiť dieťaťu už tak náročnú situáciu. Keďže my ako dospelí sme svojimi opatreniami a všetkými tými preventívnymi krokmi, ktoré sme povinni urobiť, aby sme ochránili dieťa, sme ho už neochránili, tak mu musíme pomôcť uľahčiť tú situáciu, ktorú zažilo a musíme ho v tejto situácii sprevádzať. Je to naša povinnosť. Pracujem na ministerstve práce a teda musím povedať, že niektoré procesy sa zdajú byť veľmi zdĺhavé. My už o tej problematike Barnahusov hovoríme veľmi dlho. Veľmi dlho hovoríme o tom, že tie výsluchy, ktoré sa realizujú u nás, sú traumatizujúce aj pri menej závažných príležitostiach, napríklad aj pri krádeži. Nie to ešte teda pri násilných trestných činoch, ale to, že je niečo ťažké a to, že vždy nejaká iná téma sa dostane pred práva detí, nesmie stať v ceste tomu, aby tie deti na svoje práva dosiahli a aby boli naplnené. A jedným z tých základných práv je život bez násilia. V európskych štátoch sa Barnahus využíva, je podporovaný rôznymi smernicami a rôznymi dohovormi, o ktorých si môžete prečítať, môžete si ich vyhľadať a viacej sa o nich dozvedieť. Takto vyzerá mapa toho celého európskeho kontinentu, ako kde a v ktorých krajinách je Barnahus. Ako vidíte, tá modrá farba z tej Škandinávie sa tak šíri do celého sveta, do strednej Európy, ale aj veľmi na východ, napríklad Severné Macedónsko. Tí zdatnejší z geografie si môžu všimnúť, že je na mape modré. Slovinsko napríklad, Španielsko má viaceré modely, takisto ako aj Maďarsko napríklad, viaceré teda modely k dispozícii pre dieťa. My tam sme oranžoví a to sme teda vďaka náruči a tá oranžová farba znamená, že máme nejaké zariadenie, ktoré je podobné Barnahusu. Teda v slovenských stratégiách a v slovenských dokumentoch sa Barnahus tiež objavuje explicitne. Môžete si pozrieť strategický dokument Detstvo bez násilia pre všetky deti, ktoré Slovenská republika prijala minulý rok. No a teraz už pôjdem k tým podstatnejším veciam, že komu slúži Barnahus, aj keď to tu už bolo teda povedané, ale zopakujem, teda je to pre deti, ktoré zažili násilie, boli ním ohrozené, ale aj príbuzným detí, ktoré boli svedkami alebo zažili násilie, alebo boli ním inak ohrození, aj deťom, ktoré sa dopúšťajú násilia a maloletým bez prievodu. To je zvlášť kategória v tej charakteristike. Čiže tuto je, možno by som to tak ako naozaj chcela počiarknúť, že aj tie deti, ktoré sa dopúšťajú násilia, si takisto zaslúžia, aby ich práva boli dodržiavané a aby mohli realizovať výsluch v tej miestnosti, v tej miestnosti, ktorá je priateľná pre dodržiavanie všetkých ich potrebných práv.
Čo ponúka Barnahus, sú to forenzné rozhovory, to sú teda tie výsluchové, ale aj investigatívne rozhovory. To sú také, keď ešte nemáme úplne jasnú tú situáciu, potrebujeme odhadnúť riziko, potrebujeme zistiť, že čo sa vlastne niekde deje. Informačné rozhovory, lekárska prehliadka, ako tu už bolo povedané, hodnotenie a terapia, čiže zhodnotenie situácie toho dieťaťa a naplánovanie ďalších krokov, taká základná pomoc rodine, čiže rodinné poradenstvo a konzultácie s inými odborníkmi. No a teraz, kto je členom teda toho Barnahusu? Sú to takí tí stáli členovia toho domčeka, fyzického domčeka, ktorí tam stále chodia do práce, sú tam každý deň a sú zamestnaní v Barnahuse, čiže to je koordinátor prípadu, psychológ, psychoterapeut, sociálny pracovník a nejaký administratívny pracovník, administratívna podpora, technická podpora. A teraz komu všetkému slúži ako zamestnancom, čiže kto je takým tým externým tímom Barnahusu, a to je vyšetrovateľ, ktorý vedie interviu s dieťaťom, advokát, opatrovník pre dieťa, zástupca sociálno-právnej ochrany detí, sociálnej kurately, lekár, pediater, advokát obvineného, podozrivého. A je to teda podľa toho, v akej fáze sa nachádza tá daná situácia. A samozrejme, že je tu priestor aj pre blízku osobu, ktorá môže byť sprevádzajúcou osobou pre to dieťa. A ak je potrebný nejaký iný odborník, tak môže byť prizvaný. Ale toto je taký základ. Teraz kde budú? Komárno, Rimavská Sobota, Rožňava, Prešov. A asi najčastejšia otázka, ktorú dostávam, je, že prečo práve v týchto mestách, tak kvôli tomu, že som zohľadňovala štatistické údaje Ministerstva vnútra o trestnej činnosti, ktorá je páchaná na deťoch a na mládeži, násilnej trestnej činnosti, ktorá je páchaná na deťoch a na mládeži, ale takisto aj trestná činnosť, ktorá je páchaná samotnou mládežou, štatistické údaje sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately, absencia podobných služieb, krízových stredísk a podobne, špecializované výsluchové miestnosti, ktoré zriaďuje policajný zbor, tak aby sme nemali teda v nejakom okrese duplicitu, a potom dostupnosť týchto služieb. Švana už predo mnou hovorila niečo o tých štandardoch a ja sa pri niektorých teda pristavím, ktoré by som chcela podčiarknúť alebo podporiť, zdôrazniť. A tuto napríklad ten štandard, že najlepší záujem dieťaťa a spoluúčasť dieťaťa na veciach, ktoré sa ho týkajú, ale tuto je taká veľmi dôležitá vec, že zabránenie neprimeraného oneskorenia. Pri postupoch toho tímu, to vám ešte potom neskôr priblížim, že ako to vyzerá, ale keď ten tím spolupracuje a pracuje na tej multiinštitucionálnej úrovni, tak vie spraviť, zrealizovať výsluch do 1 mesiaca od nahlásenia prípadu. A v krajinách, v ktorých funguje teda ten Barnahus už dlhšie, alebo už je tam veľmi dobre etablovaný, ako je napríklad ten Island, alebo aj škandinávské krajiny, ako je Fínsko alebo Švédsko, tak tam majú štatistiku, že zhruba do 2 týždňov vedia zrealizovať výsluch. Multiinštitucionálna, multidisciplinárna spolupráca, to už vyplýva už aj z toho, že kto všetko prichádza do toho Barnahusu. Zákaz diskriminácie, tam je to asi úplne jasné, že nemôžeme vylúčiť nejaké dieťa z toho, aby sa realizoval práve jeho výsluch zo žiadnych dôvodov. Potom je tam teda to prostredie, ktoré by malo byť vhodné pre deti. To vám ešte približím asi trošku viacej na niektorých iných obrázkoch, ale pristavím sa ešte pri tom. Medziinštitucionálne plánovanie, to výborne, myslím si, že povedala Švana, že tí ľudia, ktorí sa tam stretnú, plánujú spoločne, nikto nemusí vynakladať nejaké nadmerné úsilie za hranicami svojich kompetencií. To plánovanie tých úkonov je tam veľmi dôležitým krokom. Potom sú to forenzné rozhovory. A tuto by som sa ešte trošku pristavila, lebo ten lekársky posudok a liečba, vyšetrenie duševného zdravia a nastavenie teda tých ďalších krokov. Švana to hovorila veľmi dobre, že to dieťa teda potrebuje aj taký
také potvrdenie, že nie je nejako poškodené, že nemá vytetované na čele, že sa stalo obeťou, že sa niektoré rany zahoja. A z tej pozície toho lekára je to veľmi dôležité. Dôležité je samozrejme aj posudzovanie tých starých poranení, nových poranení. Existujú teda prístroje, ktoré vedia odhaliť modriny, ktoré sa v tých barnahusoch používajú, ktoré vedia objaviť modriny aj viac ako mesiac staré a zahojené. No ale tuto by som možno, že tak priblížila, aby sme aj nejaký ten detský prvok vniesli do toho, alebo teda aby sme si pripomenuli, že to dieťa tam bude zohrávať nejakú úlohu, tak sa podelím s vami o tú skúsenosť, že keď som pracovala v krízovom stredisku, tak som pracovala terapeuticky s chlapcom, ktorý zažíval sexuálne zneužívanie a bol zneužívaný aj na výrobu detskej pornografie. A ten chlapec mal elektívny mutizmus, čiže nerozprával a bol naozaj veľmi ťažká práca s ním bola, ale potom teda, keď začal rozprávať, tak veľmi často opakoval slovíčka, že AIDS. A ja som teraz si to nevedela nejako dať dokopy, ale on mi stále hovoril, že on má AIDS. A ja som vôbec nevedela, že kde táto informácia prišla, zdravotne v dokumentácii nič nebolo, že by teda dieťa trpelo nejakou chorobou takouto vážnou. A on teda v tom svojom veku, on mal 8 rokov, si pospájal, lebo niekde počul, že pohlavný život znamená pohlavné choroby znamenajú aj AIDS a HIV a je to smrteľné ochorenie a on žil naozaj niekoľko mesiacov v tom, že on zomrie, lebo má AIDS. Takže aj toto je to, čo ten lekár môže tomu dieťaťu pomôcť prežiť, pomôcť vysvetliť a aj toto je tá jedna vec, ktorú to dieťa potrebuje počuť. Samozrejme, že nemôžeme zabúdať pri práci v barnahusoch ani na tých ľudí, ktorí tam vstupujú a ktorí budú viesť to interviu, lebo to, že postavíme dom, neznamená, že budeme mať, že každý, kto do neho vstúpi, tak do neho zase vstúpi nejaká múdrosť. Takže potrebujeme školenia, supervíziu, dohľad a vedenie. A samozrejme, že barnahusy prispievajú aj k oveľa väčšej prevencii násilia, pretože objasnenosť prípadov je vyššia, páchatelia sú viacej vo väčšej miere sú trestaní, lebo je objasnený teda ten prípad a tým pádom vlastne prichádzame aj k prevencii. Čo ale je pre mňa taká veľmi dôležitá informácia, je, že my sme sa rozprávali o tejto téme aj s deťmi. Minulý rok sme sa s deťmi rozprávali na tému, ako oznámiť, komu oznámiť, v akom prostredí oznámiť, čo by si želali, ako by to malo prebiehať. Skrátka všetko od toho, že niečo sa stalo a idem to nahlásiť, až po to, že už som vypovedal na súde. Takže my sme sa rozprávali s deťmi, že ako by si to predstavovali, lebo každý jeden z tých účastníkov povedal, že samozrejme, áno, treba to nahlasovať, treba to hovoriť, musíme to hovoriť, aj keď bohužiaľ včera som sa zase stretla s dievčaťom, ktoré povedalo, že kiež by som to v živote neohlásila, pretože zažila naozaj veľkú tortúru a popisovala, ako sedelo oproti nej 8 ľudí a ona teda mala rozprávať o nejakom sexuálnom ataku. No ale minulý rok sme sa pýtali deti, ako by si to predstavovali, ako by to bolo pre nich vhodné na takých podujatiach, ktoré voláme participácia. A teda tie deti boli veľmi kreatívne, písali, kreslili a popisovali teda veci, ktoré boli veľmi jednoducho splniteľné už aj v týchto podmienkách, že teda by boli radi, keby sa im ten človek, s ktorým sa budú rozprávať, predstavil, keby sa predstavili všetci tí ľudia, ktorí tam teda už v tej miestnosti majú sedieť, aby boli v civile, aby tam mali napríklad nachystaný čaj a kávu. Niektoré deti naozaj chceli napríklad krp, lebo to je upokojujúce pre nich, nejaké pekné obrazy. Vidíte, že veľa sa to týkalo toho, že milá pani policajtka so srdiečkami. Potom nám to popisovali akože rastlinky, psíka by tam chceli, ale vidíte, že na tých obrázkoch sú všetci tí aktéri usmiatí, že sú milí a teda sú tam nejaké rastlinky, príjemné prostredie. No a vlastne pre nás toto všetko bolo takým potvrdením, lebo tu vám ukážem pár obrázkov, že ako to vyzerá v realite. Toto je napríklad barnahus z Poľska a to už bolo predtým na tých slajdoch od Švany, to bol Island, ten tu mám síce tiež, ale toto je Poľsko u našich severných susedov. Ako vidíte, tam tá miestnosť z vašej strany vľavo,
je tá, kde sa zhromažďujú tí ľudia, tí 8, alebo teda ten veľký počet ľudí, ktorí sledujú ten výsluch cez monitor, môžu komunikovať do vedľajšej miestnosti, kde sa odohráva ten výsluch na takom príjemnejšom, úplne jednoduchom prostredí. Môžu komunikovať buď cez nejaké načúvanie alebo cez tablety. Takto vyzerá čakáreň, tá už sa viac podobá tým detským kresbám, kde sa dieťa môže pripraviť na to, že ten výsluch sa bude realizovať. Ten človek, ktorý tam pripravuje dieťa, mu vysvetlí, čo kde sa bude riešiť. Napríklad vo Fínsku napríklad majú taký model teda toho domu a tam tomu dieťaťu ukazujú s pánačikom, že kam pôjde a majú normálne taký 3D pekný model. Toto je teda ten Island, ktorý ale už ste videli. A toto je vlastne čakáreň na Islande a takto vyzerá ten Barnahus zvonka. Tento islandský je úplne v bežnej radovej zástavbe, ktorý je absolútne nenápadný. Neviete vôbec, že ide o nejakú štátnu inštitúciu, čiže to dieťa tam prichádza, nemusí sa predierať tými strašidelnými chodbami štátnych inštitúcií, ale príde do takéhoto príjemného prostredia bez nejakej stigmy, lebo viete, že keď idete napríklad na políciu, tak minimálne 16 susedov si to všimne, že ste už boli na polícii a už teda začnú sa vypytovať, že čo, kde, prečo, čo spravil páchateľ, poškodený, že ako to je vlastne. A toto je teda taká bežná stavba. V Norsku to vyzerá takto, to už sa tiež podobá tým detským kresbám. Toto je napríklad španielský Barnahus, tam teda vyzerá to prostredie až tak plážovo, tak dovolenkovo, takže to je tiež veľmi príjemné. Zvnútra to vo Španielsku vyzerá takto. No a vlastne ešte posledná taká vec, že aby sme toto všetko mohli zrealizovať, budeme potrebovať aj taký ten zákonný legislatívny rámec, ako o tom hovoril Tomáš, pán prokurátor zo Žiliny. A teda taká inšpirácia pre nás by mohla byť táto, že v Slovensku existuje samostatný zákon. Vďaka mojim kolegom teda sme mohli do toho Slovenska ísť, sa pozrieť. Ešte som nestihla tam do tej prezentácie dať tie najnovšie snímky zo Slovenska, ale boli sme sa tam pozrieť. Kolegovia z nášho ministerstva sú tým veľmi nadšení a už sa tak na tých chodbách rozpráva, že naše Barnahusy, že už to je také, akože už si to tak osvojili, takže ja dúfam, že ten krok je už tak významne spravený a tá guľa je tak, tá snehová guľa je tak dobre naštartovaná, že už sa nebude dať zastaviť, že možno niekde ešte sa tak spomalí alebo niekde trošku narazí, ale myslím si, že už sa nebude dať zastaviť, aspoň teda v tom pevne verím. Ale teda pre inšpiráciu v legislatíve v Slovensku je samostatný zákon, ktorý hovorí o povinnosti realizácie výsluchu, ak je dostupnosť, ak teda to dieťa sa tam vie nejakým spôsobom dopraviť, pretože v Slovensku majú iba jeden Barnahus zatiaľ v Lublane. Potom v Španielsku je integrovaný Barnahus do legislatívy, ktorá hovorí o ochrane detí pred násilím, čiže tam majú samostatný zákon o ochrane detí pred násilím, v ktorej je integrovaný Barnahus. A napríklad v Dánsku, tam to bolo najsilnejšie, že tam prišlo spoločné vyhlásenie rezortov, vlády a všetkých inštitúcií, ktoré vlastne to Dánsko má, a tam bolo spoločné vyhlásenie, že áno, podporujeme tento Barnahus a budeme ho podporovať v našej krajine ako príklad dobrej praxe, ktorý prichádza z Islandu, alebo teda zo severu. A na základe tohto vyhlásenia pripravili aj teda spoločnú legislatívu. Momentálne sme v takej fáze, že teda pripravujeme národný projekt, zadávame architektonickú štúdiu Slovenskej technickej univerzite, zároveň s tým pracujeme na postupoch Child Friendly Justice, čiže aby sme nemali len stavbu, ale aby sme aj plnohodnotne vyplnili tým, čo tie deti potrebujú, čo je pre nich zrozumiteľné. Čiže toto je téma pre tento rok na tie detské participácie. Čiže spoločne s deťmi prekladáme v úvodzovkách trestný zákon, trestný poriadok do ich reči, alebo niektoré teda ustanovenia do ich reči, niektoré výrazy.
Ako hovoril Tomáš, analýza právnych predpisov a legislatívna úprava, tá prebieha aj na tej vnútroštátnej úrovni, ale aj na externej úrovni v spolupráci s Radou Európy. A samozrejme, že budúci rok, tak v druhej polovičke budúceho roka by sme chceli začať aj s odbornou prípravou zamestnancov, keď už teda sa začne výstavba domčekov. Takže to je zatiaľ všetko a ja vám ďakujem za pozornosť a ostanem tu ešte potom na otázky, keď budete mať nejaké.